Dobrý večer. Dovolte ma privítať na ďalšej z aktivít prednášok manažérie. Možno na úvod ešte predtým, než predstavím nášho dnešného hostia, neviem, či mám predstaviť aj našu organizáciu. Povedzte mi, kto už ste boli na nejakej aktivite manažérie. Neviem, či to mám celé preskočiť, alebo povedať pár viet. Dobre, tak to asi preskočíme. Ja pre našu informáciu, ja nemám kanceláriu. Takže poviem takto, mám kanceláriu, ktorá je cez celé poschodie, čiže všetci moji zamestnanci sedia u mňa v kancelárii. Najprv Centrálna Európa, potom rôzne ďalšie a ďalšie krajiny, Švajčiarsko, Rakúsko, potom Stredný východ, Afrika. A nie sme sami. A to priznám, že sme ešte veľmi demokratickí. V tom na tie naše bežecké tréningy chodí napríklad ING, ktoré to absolútne demokraticky zobralo celý management a tam vidíte za 4 mesiace skutočne 3 tréningov týždenne, kde oni došli, my všetci predbehli do toho. My sme takí trochu jemnejší v tom, ale nakoniec, aj keď som to na Slovensku dostal tieto úlohy, ktoré som vôbec netušil, tak môj šéf mi dal jedného Rakúšaka, ktorý mi vyslovene radil. Rád zarábam, ako hajrovať ľudí. Ja som nevedel vôbec nič takéto veci. A to bolo to, že chcete byť doma a ostanete vysieť v Ženeve a ste nervózni ako. A jediní ľudia, ktorí tam kľudne sedia, sú Angličania. Tak sa pýtam, že čo je? Ja neviem, toto nemôžem ovplyvniť. Ja sa rozčuľujem iba to, čo môžem ovplyvniť a toto, či to lietadlo doletí teraz, alebo sa tam zjaví, keď budem pozrieť von tým oknom, tak ho neurýchlim nejako. Ale to, že si povie, áno, jak vôbec vie ten môj manažer, že som ja dobrý. A to isté u mňa. Ako mám dohodnuté s mojím manažerom tie úlohy, podľa ktorých ma on hodnotí.